to čo je to na Ačko. Jo, to čo. Máme bombu. Máme bombu. Jeden sprečo tu site. Už sú v plnej site, no. Dobre, idem do kat. Poda, do. Long. CT, CT jeden. CT jeden. Na Bčku, na site. Stále CT jeden. A čo robia ty čuráci? Čo robil nám ide? Na CT hovorím jeden, pozor. A on hore bol busnutý. A ten Bčku site. Takú. Aha. No, pri dverách je. No, je to na ňom, pane bože. To čo je? To jak prišiel? To je... To na jakú kačku tu prišiel? Skrýte, len plepnite sa, skrýte vôbec toto. Tá tyši slabý. Nabije, nabije. Dvaja. Dvaja tam sú, obi dvaja pod B. Dvaja za nimi rado, oni majú malo. Bežím. Okno jeden na dvere. Hoď, asi som... Jede mám 10, idem 10. No. Flashujem. Nie. Na kolíska príte na... Kde má 13 HP? Ježiš. Už defuzuje. Už defuzuje má 13. Tak, nice. Tak tu nemo, to je toto. Ježiš. Ježiš mi dal. Normálne pôrod. Fuh. 90 a minus. Fur z druhej strany mi príde nejaký čuráč. Rado, aha, kde si? A kde som ja? Hej, a Kekso je predo mnou z nula fragmy. Ale má 4 asisty zase, no. Ja neznášam slovenčinu. Ani ja. Ani ja neznášam. Prečo? Tabo som minulé frajerke napísal milujem ťa s tvrdými a ma nechala. Ja čo klam, ešte frajerku si nemal, ale nikdy nebudeš mať. Ty kokos, tak toto, tak toto zabolelo. Tak toto zabolelo. Ty kokos, minus konektor, no. Short. Minus short. Na CT. Dobre. Posledný je kde? Neviem, môže byť Adam. Môže byť peklo hlavne. Aj peklo. Všade môže byť, no. Pozrám do Adamu. Aha, prepušujem. Tá pušu. Kúkaj rampu. Aha, veď tu je tu! Rado. Tá toto je úplne, že smola, no. To čo? Za lavičkou a auto. Ďakači. Fú. House. Ale... Nechaj, nech vybehnú, bohuž. Chod... Tá, nie ku mne. Doľava si maličku stene. Alebo... No. No, takto. Šimon, na čo si nešiel na Bčko? Teraz aké jednotky dáva. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the Uzi and show up, man, them the shot toss.